3 najčastejšie chyby športovcov pri chudnutí, diel 1. V tejto minisérii ti prezradím, ako postupujem so športovcami, ktorí chcú schudnúť tak, aby neohrozili svoj výkon a nezvyšovali riziko zranenia. Sacharidy sú hlavný zdroj energie pre svaly, aj pre mozog. Napriek tomu ich športovci často výrazne eliminujú v snahe schudnúť. Ak sa vzdajú príloh, ako je ryža alebo cestoviny, prípadne pečiva, môžu rátať s poklesom energie pri dlhých alebo intenzívnych tréningoch. Aj počas chudnutia chceš jesť sacharidy, najmä v období pred a po tréningu. Pri snahe schudnúť v skutočnosti najčastejšie limitujeme tuky. Oproti sacharidom sú nositeľmi viac ako dvojnásobku energie. Pozor, obmedzovať neznamená vynechávať. Ignoruj najmä tzv. Skryté tuky v omáčkach a rôznych polotovaroch a preferuj napríklad orechy, panenské oleje alebo avokádo. Napíš do komentára, aké sú tvoje skúsenosti s chudnutím a sleduj tento profil, aby ti neušlo pokračovanie tejto minisérie o chybách pri chudnutí športovcov.